Ako z budúcnosti svetelný pás má cez čelo. Narastla do dĺžky, aby sa v nej lepšie sedelo. Už to nie je dropček, segment C jej teraz svedčí. Odvážny dizajn z nej robí kúsok oveľa lepší. Dva displeje veľké, 12,3 palca majú. Apple aj Android bez kábla sa premietajú. Komfort narastol tiež 466 litrov čistý. Povaliť celú rodinu, tým si môžeš byť istý. Je to nová Kona, slušná stredná trieda. Pod kapotou 1.6 nie je žiadna bieda. 6 stupňov do dlane, manuálna klasika. Kona, čo má 200 koní, dynamikou vyniká. Podvozok je komfortný, diery žehli s prehľadom. No pozor na senzory, dieťa strážia prísnym pohľadom. Prípad to pri rýchlosti, aj pri vybočení. Toto veru žiaden autíčkar neocení. A spotreba tam asi kosmička rada vyskočí. Táto verzia o 27 000 si pamätočí.